Kurzy korčulovania určené predškolákom v 9 materských školách majú v Prievidzi pozitívny ohlas zo strany učiteľov, rodičov i samotných detí. Máme na to veľké ohlasy, že deti sa vracajú aj spätne po ukončení kurzu na zimný štadión a chcú pokračovať v učení sa korčulovať. Jednak je to nielen na profesionálnu úroveň, ale na celkový pohybový rozvoj našich predškolákov. Samospráva sa preto rozhodla pokračovať v týchto kurzoch aj v budúcej sezóne. V tomto období je vyhlásené verejné obstarávanie na dodávateľa služby. Predpokladaná hodnota zákazky je viac ako 19 000 eur. Ponuky je možné podávať do 15. júla. Mesto počíta predbežne s 348 účastníkmi z materských škôl, ktorých je zriadovateľom. Kurzy by mali začať od nového školského roka. Čiže od septembra do decembra, keď je teda zimná sezóna a je ľad. A to korčulovanie je klasicky aj s celou výbavou. Tým, že deti budú privezené na zimný štadión, tam im bude daná výbava, čiže rodičia nemajú žiadne náklady na kupovanie výstroje a teda tréneri ich teda naučia korčulovať.